Roman Kadlečík, autor druhého gólu Banskej Bystrice. No tak Roman, zatiaľ tá prvá tretina vám vyšla ako po masle 6-0, tak ako prebiehala tá prvá tretina? Tak povedali sme si, že nastúpime do toho hneď naplno a budeme sa snažiť dať nejaký gól, aby sme to ukludnili a mohli ďalej hrať svoju hru. To sa nám aj podarilo, takže zatiaľ je to podľa našich predstav. Košica prišiel len s 15 hráčmi, 13 korčuliarmi do poľa. Cíti teda to, že už možno nemajú dostatok fyzických síl do toho ďalšieho priebehu? Tak my sa v prvom rade pozeráme na seba, nepozeráme na to, ako hrá súper, či ich je 13 alebo koľko, to je jedno. My to odohráme na 100% do konca, ale samozrejme, že v 13 to bude pre nich čím ďalej ťažšie a hlavne zajtra ešte. Teraz je ten priestor, čas si vyskúšať nejaké nové veci, možno dať priestor tým hráčom, ktorí hrávajú menej a po prípade aj ich zapojiť do hry? Áno, myslím, že tréner bude točiť všetky 4 formácie, aby sme si rozložili tie sily. Predsa len hráme aj zajtra, aj potom dúfame, že to play-off bude dlhé ešte. Takže je priestor možno si aj niečo vyskúšať, ale zase není priestor na nejaké podcenenie alebo niečo podobné. Ďakujem pekne, držím palce. Ďakujeme. Pri mikrofóne kapitán Košíc Dominik Mečko. Tak Dominik, čo vám beží hlavou za takéhoto stavu? Tak, nie je ideálny pre nás a snažíme sa ten zápas nejak dohrať a aby sa to dohralo v zdraví a bez zranení. Dominik, možno prečo ste prišli v takej oklieštenej zostave do Banskej Bystrice? Tak zranilo sa nám niekoľko hráčov, niekoľkí hráči nemohli a jednoducho je to, čo to je a robíme, čo sa dá v tom zložení, v akom sme. Treba to ale možno brať aj pozitívne, že môžete si schutiť zahrať proti kvalitnému tímu, nemáte čo stratiť. Tak určite, no. Ten zápas už je rozhodnutý a je dôležité, aby sme sa sústredili na zajtra a potom na zápas v Košiciach. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Pri mikrofóne tréner hostí Marcel Skokan. No tak pán tréner, asi ťažko sa hodnotí takýto zápas, možno asi ho najrýchlejšie hodiť za hlavu a zabudnúť naň. Samozrejme, tak v prvom rade by som chcel pogratulovať Banskej Bystrice k víťazstvu aj trénerovi. Myslím si, že naše nastavenie bolo také, že už na Čertovici sme prehrávali dneska 5-0. To je jedna vec. Druhá vec, myslím si, že paradoxne a kuriózne začiatok zápasu sme mali dve celkom veľmi dobre vyložené šance za stavu 0-0, ktoré sme nepremenili. Potom sa urobila jedna taktická chyba, kde sme si neprebrali hráča, tam padol gól do prázdnej brány z druhého sledu. A potom ďalší gól hneď v presilovke, rýchlo sme dostali 2 góly, potom som skúsil dobrať oddychový čas, ale sme sa rozpadli ako cigánske hráčky, ako sa vraví. Je to play-off, ako vravím, a proste je to 1-0, či prehráme 2-0, alebo prehrali sme takýmto hrozivým výsledkom, ktorý ja nechcem vidieť. Mrzí ma, že veľa chalanov proste sa nezúčastnilo alebo neprišlo na dnešný zápas. Zajtra to nevidím oveľa ružovejšie, ale ako vravím, Banská Bystrica má fantastické mužstvo, to je úplne, o tom sa musíme ani baviť. Individuálne herné činnosti jednotlivcov sú úplne na inej úrovni ako naše, ale ako vravím, keby sme boli z tých šancí dali a tam je jediná naša šanca nejakým spôsobom proste využiť nejaké šance, ktoré nám super ponúkne, aj keď ich nie je veľa, ale sú, byť efektívny a vtedy možno znervózne mužstvo Banskej Bystrice a ja si myslím, že zahrali sme s nimi v tejto sezóne už zápas aj 3-1, kedy bolo to oveľa lepšie a uvidíme, skúsime zajtra, zabojujeme, nevzdávame sa, dúfam, že sa hráči Banskej Bystrice dneska vystrelali, čo by som bol veľmi rád. Možno narušilo našich hráčov aj tieto mažuretky, ktoré tu sú všade dookola. Po prvej tretine, keď si tréner prezliekol zo saka kabát alebo bundu, myslel som si, že sa niečo zmení, že odídu tie góly, ale bolo to ešte horšie. Takže ako vravím, no, je to smutné z jednej strany, ma to mrzí a určite nie je to príjemný ani pocit na ten výsledok a určite ani nie je to dobré meno pre našu fakultu a pre naše mužstvo. Ale ako vravím, takisto pozrite sa, Banská Bystrica včera vyhrala 8-0 v Žiline, je to extraligové mužstvo, nikto sa na to nepozerá, je to stále 1-0. Zajtra je nový deň, hodíme to za hlavu, skúsime sa pripraviť, budeme, verím, že lepší. To je správne slova nakoniec, ďakujem pekne pán tréner a teraz šťastnú cestu. Ďakujem pekne. A my ho malú chvíľku privítame domáceho trénera Lukáša Opáta.
Pri mikrofóne domáci tréner Lukáš Opát. Tak pán tréner, gratulujem k víťaznému vstupu do semifinále. Dá sa povedať, ale asi ani vy ste si to takto nepredstavovali. No, jasné, samozrejme ten výsledok je obrovský, ale my sme sa pripravovali naozaj veľmi poctivo a nám bolo úplne jedno, aký super nám vyjde a naozaj my sme tieto 3 týždne necelé, ktoré sme mali od posledného zápasu v základnej časti, naozaj využili na všetky detaily a proste v tej sezóne je veľmi dôležité to mužstvo pripraviť naozaj na tú výkonnosť v správnom čase a ja verím, že to tak bude, ale nerobme z tohto závery, je to len prvý zápas. Dá sa povedať, že môže vôbec takýto zápas niečo tým hokejistom dať? Ale samozrejme, že áno, tam zase vyskúšali sme si niektoré veci, ktoré možno, keď je zápas 4-2, tak nerobíte a tak ďalej, takže chalani hrali trošku uvoľnenie, ale každý zápas vám niečo dá. Hej. Naši to nevypustili, dostali sme síce gól, čo sme nechceli, ale zase naši ukázali aj rešpekt superovi, dohrávali to normálne a tak to má byť. Takže ja by som to takto naozaj nebral. Každý zápas vám niečo dá a my sa už ale musíme sústrediť na ten ďalší. Práve čo zajtra, pretože ak ste počuli trénera Skokana, tak neočakáva, že by prišli vo väčšom množstve. A tak tam nejde ani o väčšie množstvo, či hráte na 3 5 alebo na 4 niekedy v tom play-off, to je jedno, hrali sme proti Žiline, keď hrali 11 a ledva sme to tam naozaj uhrali na víťazstvo, jeden gól, dávali sme dokonca na 5-3 alebo koľko to bolo, pár sekúnd, hej, čiže toto taktiež by som neriešil, skrátka my sa musíme opäť pripraviť na našu hru, my naozaj neriešime supera, my riešime supera len po taktickej stránke, ale tieto veci nás nezaujímajú, séria 1-0, zajtra sa začína od 0-0, nikto sa nepýta na výsledok predtým, ako tu bolo už spomenuté od kolegu a to si musíme uvedomiť, zajtra začíname od výsledku 0-0. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. No od nás to je všetko, my vám želáme ešte pekný zvyšok večera a zároveň vás pozývame na ten zajtrajší duel, ktorý začína opäť o 19:15. Dovidenia.